Loxon vnímam od začiatku ich pôsobenia na trhu, nakoľko v domácej automatizácii pracujem už od roku 2004, čiže v podstate 19 rokov pracujem profesne v tomto segmente a Loxon za tú dobu sa dostal na vysokú úroveň riadenia domácej automatizácie a postupne sa teda dostávajú aj do toho komerčného sektora. A určite nás oslovilo hlavne silný software, vďaka ktorému vlastne nastavenie akéhokoľvek projektu nie je problém. S Loxonom som sa zoznámil v roku 2014. Som hľadal systém, ktorý by mi vedel doma vyregulovať zónovo-podlahové kúrenie a bol zároveň jednoduchý na ovládanie, čo spĺňal Loxone. Tento systém sa mi páčil, tak som si ho nainštaloval do bytu aj s ovládaním osvetlenia a žalúzií. Loxon som spoznal prvýkrát na stavbe, na ktorej sme riešili kamerový systém a nejaký predošlý inštalačný partner nedokázal splniť požiadavky, ktoré mal investor. Nedokázal mu naprogramovať to, čo on požadoval od tej stavby, tak sa nás pýtal, že nakoľko sme IT firma, že či nevieme splniť jeho požiadavky, tak som si niečo naštudoval o Loxone, čo je, čo dokáže. Išiel som na školenie, kde sme mali skvelého trénera Pála Liskovca, ktorý nás naučil strašne veľa vecí, ako sa to dá vymyslieť. A následne sme tomu prvému zákazníkovi, ktorému sme my nedodávali hardware, dorobili všetky jeho požiadavky a to naštartovalo nejakú úspešnú spoluprácu a už s Loxonom robíme 7 rokov a nevymenil by som ho za inú automatizáciu, aká je.